I takovej strojník v šoubárne. Pôjdem umyť riady. Si môže prečísť Virgília. Počkaj, teraz mi ťahal Hášes. Ja neviem, čoho sa tak zlákol. Hášes sa mi zdá strašný. Milo sa to pustil Marečka chalán, kde sa tam išli pošte. To by videli asi druhý raz. Hášes ti ťahal? No jazdec G5 sa zľakol. Čo je za otvorenie? Jazdec G5 sa zľakol, ale kvôli tomu hrať H6. To ti hral H6 v tomto ťahu? Počkaj, neviem, je tak veľa. Keby som mu dal cen, tak on jediné, čo má, je toto. A či sa nebal, že mu to tu vezmem, kôň zoberiem. Jej, aj no, ty si stri jazdec G5, ty by si určite naťahol. Takto, že to obetuješ, tak vieš. Tak, či je dobrú chuť. Šlepa! A toto, a šlepa, bež ma to. Tu nemáš mesa. Ako, aj jeden chleb by vyšiel. Musel by ísť sem, lebo inak vôz je tam. No a teraz možno takéto niečo. Korenie, sol, majoráka. No, kde máš pohár? Ale neviem, či by som to ukvetoval. Však ja ti zoberia na šach. Vieš, toto ti zoberia. Počkaj, tam nejdeš. Neviem, ale asi sa to bál. Asi sa toho bál, lebo asi bol to len deň. Nebolo to nič dôležité, ale H6 kvôli tomu hrať. Ale tak nebudú polievka, babkové nikdy nezaustilo, ale ja keď robím polievku, ešte ju trošku múkol zaustím, ale nebude polievka. A ja som teraz hral malú vieš, ale ja som tu takéto niečo videl, ale chcel som, že či pôjde po nás. Čo som myslel, že ty sa nejaký ešte za. Nemal si hrať rošadu ešte. Ale nič ti tu nehrozí. Rošada nehrozí, ale rošada je rošada. Nemá vývinové polievky. Toto sa mi zdalo predčasne. Neviem, toto som ešte rozmyslel. Ja si idem pozrieť, pripraviť sa na fajtra. Jasne. Je dôležité sa pripraviť. Je to možné, no. No. No sa furt pripravujeme. To je určite dobrý ťah, lebo tam čozne celé to kráľovské krídlo. Sa furt pripravujeme, samozrejme. Čože pejna, to je určite nie. Dáma A4, s tým, že... Zatiaľ je to nevýzal. S tým, že mu tu... Sú tak otvorím, ešte povedzte. To sú dobré, zajtra. Zajtra na Jozefa. A nie, tak on aj vydrží, že to sa dá, že do 30 dní ste. Počuj, to teraz, dobre, počkaj, to ty si to dá, teraz takto hral? Zase kedy sa... Bádo má chuť. Á, to mi napadlo. Tak otvor. Počuj, ale tu je to tak umele nastavené. Nemusí sa celý. Tam bolo, že počuj, do 30 dní poutvoril. A prečo nie tu len tak? Otvor ho kľudne. Prečo nie len prečo tak? Prečo za B7 nechytil? Jako? Za F7. Tak dáma stredy, alebo dáma... Ale aj tak, to je, vieš... No a ešte ste nebyli... Je umysel bol jasný, že kým to toto tu má, neurobí rošádu a dovtedy týmto sa nepohne, toto sa nedá, lebo to zauberiem. No, zatiaľ dobre. Tak ako s takým úmyslom, že ho tu zavezmi. Zatiaľ dobre, vieš, ale to E5 mu dosť pomohlo, no. No, on ťahal... Vezme si rovno. No stále, jak stále, to je jak divá svina. Ako zatiaľ je to v pohode, lebo tu je už zatvorené. Máte si šepať? Nie, ešte tam s tabletom, ešte pôjdem ho umyť a... Bude spať? V podstate bude, tu bude. Som nevedel, čo hrať C3 som hral, ale to možno nebolo také dobre. Na Q9 zaspí takto. Takže dáme E7, hej? Mhm. Paprika paprikuje, cesnak, cesnak. Dáme E7. A myš myší. Tak. Chutila? Výborná. Papi, dajte si česnačku, je geniálna. Ja bylo mám česnačku. Sere 3, ale to neviem, čo bolo dobre. Tady je výraznejšie samozrejme. Však ale nič iné si tam aj nemal, hej? No ako normálny vývinový ťah som. Nič iné si nemal, hej? Ešte som rozmyslel toto. S tým, že ísť sem a sem. Však to ti dá A6 preventívne, nie? A6 nevadí, môže ísť len E5. To môže ísť. Však aj ak dáš dve figúry? Aha, nepočkaj, tam ti doberie. A dáš na C8. Tam ti doberie, hej. Je to také, no. Ale možno by mal toto. Bolo dobre. Možno by mal toto. Hej, no, presne. Nemal, ale teraz aj. Medziťa. Ale nie, tu máš dvojitý šach. Dvojitý mám, ale čo potom? Mám napadnú tú dámu. Jano? Ja. Máš napadný toho poňa. Tak by sa dal. Že ťa má vysporiadať. 6, hej? Čo si povedať? Ide sem. Našu ligu? No nie, na fide.com partiu. No, normálne mi ukazuje. Babo. Že normálne ukazuje, hej? Áno. Takže potom má aj tu však, ale nie, lebo to, ale nie, tam to nie je dobré, lebo dáma ťa vysi. Ale ja ti za 3 nevyzeralo zle. Nie, toto nie, nemôžeš toto dať. Čo chceš, povedať? Našu ligu? Nie, aha, dobre, to
Bielý. Teoreticky môžeš. No znova je to šach. Úspešne to nemôžeš hrať, hej. Ale to ti vezmem. No tak nie. Máš figuru? Nemám figuru, máš, ale... Tu... Máš figuru, mám, tak mám, by si to prehral, keby si nemal figuru. Lenže... Lenže ty máš figura? Lenže ako... Tak? Je taká figura. Máš lepší vývid, no. Ako je to vrázne, no asi to by si... Mohol si tak hrať. No ale to som ani nevidel tak ďaleko, ale to si doma pozriem, to bolo zaujímavé. To si mohol tak hrať, to je pravda. On mi tiež hovoril, že nad tým rozmýšľal, či to môžem hrať. Ty koksláko, ty si mohol rozlúsknúť jak hada. No, to nebolo jasné, že či je to vyhrané, ale s týmto som vyslovene počítal, že kôň A3 to som počítal, na tým som rozmýšľal. No počkaj, ale po kôň A3 to je otázka, či to nemal rovno. Nie, on skôr som rátal toto, že ja idem sem, on teraz. Toto sme rátali. Lebo A6 je zbytočné, A6 bolo zbytočné. No. Ale s tým, že mne zatiaľ nejak veľa nič nehrozí, ja sa môžem normálne uhnúť. 50% zľava. Čo to stalo potom? 7. 7 eur. Máte dobrý, my sme 6. A je ich tam perpenditrovka, hej? 70 centov. Ale je otázne, že či fakt, že toto... Ak neodpísam dvojke, tak zlúžam cez dva. A tak to nevyžiadne, že to je komplikované tam. No rozmýšľam, že... Dá si to dole, hej? Tam je nejaký zim. Tam je nejaký zim. Preto si počkaj, tu máš čítať. Vieš, ja už je to iné, lebo to ti vyšlo. To máš dať klik. A Mario, takže asi to máš položiť. Položiť na to. Dobre. Ešte niekedy prehry. No, musíš zobrať. Dáma. No, ja idem sa. Ktoré? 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 No a teraz toto by sa malo... To by sa malo dať, ale len zacvaknúť. No, jednu prehru mám v tom čiku, akože... A jednu prehru som mal, že som mal prehrávku. Tak, tak. Ešte jednu s tým. Nie, ešte lepšie je. Nie. Troch pikov, vysíš tu. Hej. A tu už hrozí aj také, že sem, keď toto nejde. To nie, to netreba siliť. Bolo to ďaleko, nevýraz. No ale to som ani tak ďaleko nepočítal. Pohár, kto chcete? Počkaj, tak. Dobre, kto chce pivo, sme na pivo. A ja si dal, hej, počkaj, ten kôň je tu. Môže byť motylíkovi? Jasné. Počkaj, ešte jeden kôň je tu. Iného motylíka dáme potom, hej. Takto? No, všetky figurky. Hej, kosové 3 si dal, no. A teraz čo dáme? On kôň je 6 normálne. Však nič iné nemá, hej, povedzme si rovno nič iné nemá. No však nič iné nemá. Pozrieme na to, jak mu stále figurky. Kto chce ešte pivo, tak toto, koľko pohárov? Jezde 6. Chlopi, koľko pohárov? Raz čo? No nie, ja vino. Nie, ty vino. No takto, tu som uvažoval. Vieš čo si teraz dal? Ty si si zabral. Alebo ešte tu na miesto sa 3, toto. Toto mi ešte povedzte, na miesto... Pivko? Dama... A čo? Sa je pivo? Nie, nie. Pivo? Dobre, dama je sen, toto. No, povedzte mi, že čo to je. Objednávka na bagáže. Dlhý motýlik, ale... Nepočkej, no však bez kýry. To nebude motýlik, aby sa to... Ako hej, to by sa malo hrať, lebo potom máš strelec B2. No traja, 5 výkrov, to bude vojovnici. A tam ti by si vieš na... Máš mi tiež pravým, tak ale on má sebe 7, no tak to je tiež. Čo má? No však ale to musí zahrať najprv. Povedano, že môže zabrať... No, nie je viac. Možno môže zabrať, ale 4 potom... No, počkať. Počkať. Keby zabral CD4... Má sa strel z G7, musí zahrať. Tak? Tak ja tak. A teraz sa zahrať. Ale to musím držať. Ja tak to takto vezme. No, keď to by nebolo dobre, zoberieš strelcom a potom, no, potom dám, prídem o uväžu. To by mali strelať, bo ono bolo náležené. Zoberieš to všetko. Nedalo postaviť to. Nie, to strelcom. A prečo on hral jazde z D7 vlastne tam? D7? No, to hral hneď v druhom ťahu, alebo sa to... Lebo tam si zavrel strelca, vieš? V treťom ťahu to dám. No, kde sa to zoberie. Nie, toto by nebolo dobre za mňa. Čo, Matúško, ideš spať, čo ideš? Matúško, idem ťa umyť?
trošku, hej. Už chce spinkať? Chce zvyknúť tie 8 chodiť? No, tak okolo 9. To bež tie mal ako ide, vieš, koľko? Ešte len 8? Ešte len 8? Takú to, ale možno, že... Ja asi nebolo dobre. Okolo 8 je zvyký mi ukladať doma. SE3, kone 6. Ja si myslel, že lepšie bolo za ňa... Teraz B4. Si zahal? Za ňa asi bolo lepšie 7-7. Čiže, a tu ti vysí, nie? Kde? Tu ti vysí. Že pivo. Na E4. No dobre. Na E4, ja, však ja netvrdím, že mu nejakého pešiaka nemôžem dať, ale tá... 8 hodín presne, Matúš. 8.00. No to sa mi nezda, lebo tu... Bydla na C3? 0.00. Máš to ňom, isté ne. Same nuly. No počkať, počkať, chlapci. Počkať. Ak to berieš, tak ti napadnem a tu to... Ja, sranda, čo? Čo to hovorí, vieš, na tom, na tej väzbe tam? Tu som mu mal väzbu. Ja mal otvoriť. 10 metrov. Nie je ni problém. Ja, a tu na tú jeho väzbu... Toho sme tam bola. Však ale 10-5. Na G7, po G7 kde vysíš? Ktorý bude G7 kde vysíš? Vysi dám. A tu ti kašle. Aj ty jebe vysi dám. Šach a prídeš do ráža. Mhm. Na to už tiek môžeš kašľať. Lebo to je si prejedol. V podstate horší ako 9 už byť nemôžeme a za predpokladu, že tvrdoši nevyhrá. A ešte tam sú iné nie. Teraz DMS-kou. Prosím. Ešte tam je dobre, že máme dobre skôr. Čierny. D-čko. Strelec, čierny. Tam máš. A keď to zauberiem, tak zošam. Počkaj. Ale vieš, čo tam je ešte zaujímavé? Mikuláš a Ondrašová idú. A medzi Ondrašová a toto tu sa mi páči. Na ďalku? Tuto. Davou? A však došakom ti vec. Potom tuto ti ešte vyšakom. Strelecky vysi. Došakom. Nie, ty musíš zobrať toho strelca. Nie, toho strelca musíš cvakom. Nemusíš, to je chyba. No počkaj, ale môžeš vymeniť. Môžeš. Robíš pár ťahov tak a pár tak. Počkaj, no zoberieš na G7, ty máš čo? Ostala nakladačka i odpovíš. A teraz to tam máme. Teraz je to silné. Keby 3 výhody prehrali, máme 6. Není silná, lebo on to zoberie. Ja mám to, ale ten zápas kriticky z KTK. No dobre, no však. A už mám pešiak. Tak ale pešiak. No tak. Tam keby boli vyhrali. Nehovorím, že je to vyhraté, že to má čierny vyhraté, ale viac menej získal pešiaka a pozíciu už nemá takú zvolatnú. Máš pravdu. Nie. Premeškal si chvíľu a už... Ja si zabil sofo za deme. Premeškal si chvíľu. Premeškal som svoju chvíľu, to bolo B4 pravý čas. B4. To som videl, práve že som to ešte videl. Škoda, že to videl, no. Daj, daj si sofo za deme. Dobre, že som to videl. Dobre, že to videl, ale škoda, že to nezahral. Nezahral to. Sofo za deme. Nehrá, hej, palečem nehrá, mraz nehrá. No, beža F7. A teraz ja som to zbral jazd. Počkaj. Ja som zajtra štvorka. Dám si jazdcom. Musel som. Dobre. Asi som musel. Asi jazdcom. Lebo inak by to mal toto B4. Nie, to aj oni. Ja by som prišiel o toho strávca. Nie, vie to jazdcom. Tým, že som ho zobral jazdcom, po B4 by som išiel dáma 9. Asi mraz, alebo adamča. Možno štrom. Jasné. Ale on potiaľ veľmi pekný ťah. Ja som myslel, že sem pôjde. Bona, toto ma prekvapilo. Mraz neviem. No, tu som sa zamyslel. No. A vychádzalo mi, že asi keď to zoberiem tu, čo je najlogickejší ťah, no, tak mu dovolím tuto mať majoritu, čo sa mi nechcelo. Čože má? Majoritu na pešak. No. No nič. Ale má odkrytého kráľa, hej. Má tam toho majoritu. No vidíš, ale toto jazdec je skvelý, jazdec je. Ja som nevidel, že to tam tak rýchle, ja som počítal so zablokovanou pozíciou. A na tom ti to chorí celá pozícia. Ale ako ja nechápem takých ťahačov, ako aj Maďar dneska hral. Hej, ťahuje na jazdec F1, proste ako ja takýto... Ťažko teda, no už je to vyrovnané. Vyhral, vyhral. To je ťažko tam. Vyhral, ale prečo vyhral. Akože taký poťahovačov, proste je tu... Králnik, poďme mám byť do stredu a mám byť do voľného, za centra, nie tam, kde si na jedna. Ako môžeš, keď ako hovoríš, že máš uzavretú a že kde si preskačeš, hej? Ale no. Vidíš, ak sa tam rýchlo to otvorilo, hej? A teraz ešte aj veži zavadza. No a teraz ten tu ostal, hej? A zobral si útočiť, čo si spravil s tým? A teraz čo si zobral? Počkaj, to je bolo. Jazdec C5 dal. To tento D6? Áno, tu dal jazdec C5, a čo si s tým spravil? Když sa u nás chlapí po perom si zahrať, bože, až tak dozadu moc. Ale to možno nebolo dobre. A na C2 nešlo? Hento sa mi nepáčilo. Ale C2, ani C2 nie.
Žiadna výhra. No nemôžem, však tu mi vysí. Nemôžem. Dobre, Peťo, máš to ani zobrať nemôžem, lebo tu mi vysí. No dobre, no myslím. Mohol som to takto jednoducho vymeniť. Nie, to nebolo dobré asi. Tak, ale buď sa uhnúť, alebo aj tu vymeniť. To asi musíš zobrať na G7. Asi aj. Na G7 musíš je dobre zobrať. Že furt chodíš na tomto, na tomto kriplovi, hej. Ja ho keď postavíš. To je najväčší defekt pozície, hej. Však tu ťa očašujem. Tak takto. Budem otýriť, ak ťa môžem poprosiť. Tam nás to nezavadzia. Aktívne ho zavadíš. Tak tam nezavadzia až tak. Prázdne? Tak zahra 107 s tempom. S tempom, jo. A však netvrdím, že to mám dobre. Povedal by som, že to máš dosť na prd. No ale dá sa s tým žiť. Čo ti bolo? Čo ti bolo spravil, hej? Z aké pozície? Dá sa s tým žiť. Dá sa s tým žiť. To je pravda. Možno tam ešte bolo niečo na miesto toho jazdy Z1, ale už som tam nič neviem. Na B4 už bolo neskoro. Ja by som mal otvárať tomto. Ja by som mal spoletku možno sročiť na telo tú E5. E5 hneď tom otvorení by som ho asi naťahol normálne. Tak E4. Bolo to no. Zabrali na E4, no samozrejme. Teraz som ho zabral na G7. Aha. Zakúzlu. G7. Král G7. Dobrá som na E4. G7, FE4. A počkaj, a prečo si nespravil najprv? Medzi šach tam nešiel, čo? Či by to zmenilo čosi? Aha, nebuď zakrzu. No nie, sa ti vráti, a máš... Zakryl by, to zakryl. Bežakrát, kráľkrát. A to už bolo dáma krát. Dáma na E4. Dáma D6. A to už bolo dosť na prce, no. Ja som tu počítal, pôvodne som išiel takto, preto lebo som počítal, že toto vezme. No. To sa mi prestalo páčiť. Lebo potom to... Tu on má toto, bežak C1 a... Už je to zlé. A mať. No, a mať. Mať. Job tvoju mať. Job svoju mať. Je dobrý, asi za to je jedna, ešte aj mať. Vidíš, ako toho, no? Ešte aj maku, aj maku je. To bol ináš defektový. Mať, mať. To prehrávajúci ťah. E1. Kto sa tam zamkol? Ja som mu nepovedal, že ty si kompletá. Nie, čo si mu kompletá. On počúval, vieš, ak som mu hovoril. Čo som to počúval, čo vidím? Najlepšie na to, že on na to nezareagoval. Počkaj, on si tak hovoril. Ale ti hovorím, akože Šustek bol z neho nadervý, lebo že on čo potiehol. Ja som dotiahol veža C1. Ja som potiehol, čo som to potiehol, čo vidím. Ale on nezareagoval. To je bruchovlové ziny. A Šustek keď si mal na nervy, akože Šustek mal úplne vyhratú pozíciu. Potom sa zbláznil, lebo mu už nezol na nervy. Čo som to a potom takú zavretú pozíciu nejako vyhrával, že lamal kde si úplne na tej koncovke. Čo som to potiahol? Čiže to je dobré, lebo to super vie, čo je. Čo som to potiahol? Áno, a teraz idem sem a keď mi potiahne srkrpne, tak dám 6. Koho je to škoda? Tvoja, tvoja. Čiže je to smola. Púfil si nejaký pánkovat. No, 7-4. No a teraz som myslel, že si vyhral. No, to vypadá iba. Vyhrať C7 a Jožo vyhral. A to len vypadá vyhraté. Hej, ten tvoj kráľ. A teraz si dáma B3 dal a hovorím, a Jožo ide vyhrať. Dáma B3. A jak to bude kryť? Ale vôbec mu nevidíš, že mu dá D5, ty kokos. Ako to D5 sa dám priamo. Ja tak aj toto tu má strelec. A ja si D5 neobliskejší, no. Mne hrozí tu šaha má, takže však to není také, vidíme. Že ja môžem hoci čo ťahať. Už no ako... však hej, po D5 už nie. Ja som myslel, že ešte na B7 zoberieš, ale to si asi... Takže D5, hej? No D5, ale ešte zo slabého pečiaka spravíš Pietra Meneu. No to si čo zahral, tam má G3, čo si poťahol? Však to už ani nie je čo ťahať. Možno som mohol dať na G3. A jazde z F3 nešlo? Konečne s tým koňom kde si vyštartovať? Aj to som rozmyslel, no. Nech tam nezavadza aspoň a... No čo tam má šach, dáma B1, niečo rieši? No v podstate ani očachovať nemôže. No môže tam. Tak očachovať dáma B1. Toto, ja som ťahal blbosti asi, ale toto, no. Ani no, toto ťa tam môže dostať do väzby, no ja viem, že to by tam asi ťa rozmasíroval.
To už nepokryjem tam. To asi nebolo dobré. No, tak ale čo tam bolo dobré? Tam už nebolo pomaly nič dobré. Teoreticky môžem toto kúčať. Teraz na bám besedne môžeš dobrať. No ale teraz ti dobre vieš a fotí šach. Tam mi dá mat. Si vieš a fotí dostaneš šach, alebo ešte tak. Takto. No. Ta, no to už... To už prihára. No čo, je tam mat? Tam vás matuje. Podľa mňa mat matuje. Tu nemôže byť ten mat, takže musím byť sajmo. Ďalej, šach. Čach si dal, dobre. Takže tu je šach a... Buď tam, alebo tam ho dostaneš. Kdem? No tu hrozí mat jedným ťahom, pozor. No ale však jasné, ale neviem, že ja ty tu dostaneš mat. Tak. Nie, počkaj, no tak no, jasné. A keď ideš, keď ideš rovno sem, tak dostaneš tu mat. Taký pekný, to by som sa nechal dať. No nie, no si nemohol. A to aj ste sa za mne. No ja si z F3 nemohol si, no a čo si zahral, Lukáš to ešte, čo si tam vykúzlil? Ježiš, to je smola, takúto partiu prehrať, to ťa naserie. Ale počkajte, stretnite Jara Korenčíka, ten nám povie, ako sa prehrávajú partie. Stalo sa, ako, ale tak mal onu. Však tu je. A čo si potiahol, dáma G3, čo si dal? Ja som dal ešte dáma C3. Á, kokos mat! No je tam jedno ťahové, to možno si nevšimol. Ty to si dobre zahral. Čo ti záveža v F8? S tým, že toho konia si kryjem, no. Keď mi dá nejaké veža sem, tak sa uhnem, no a ako... A žijem. Ešte žijem. Dá sa s tým žiť. Plácačkou a... Ale dlho nie. Dá sa s tým žiť. Hodnotenie pozície. No, dá sa s tým žiť. Na čo hral vlastne po dame v C3? Čo ti zahral? Čo vymyslel mistr? Hneď. No ten pešiak robí z obora, ktorý už druhý raz to čo? Ty si ho mal zrovna na tom D6, som ti to povedal. Už dva razy s ním potiahol, dva razy ťa nazval. Znova som mu dal šach. Aha, a teraz ti už dal CD6, nie? CD6? No ale už to je lepšie. Asi nevera pešiaka? Počkaj. Nešiel brať pešiaka? A teraz si však už máš na mat muž dáš, nie? Nešiel teraz. Radši. Ja sa mu pýtam, ako nechcem to radať. No však hej. Aha. Nemôžem zobrať, lebo prídem o damu. No počkaj. Nemôžem sa moc uhnúť sem. A ešte jedna taká hlúposť. Daj toto. Tak ide do hlúposť. To nebolo dobré, dáma B7. A toto. A to je tiež hlúposť. To je tiež hlúposť. No to neberiem zo šachom. To je zo šachom. Tak opatrne. Opatrne. Nie, toto. Váša. Tam dostávaš mat. Kde? Tu. Hej, na jedna, no. Však ho predkrieš, nie? Či čo? Čím? Jazde svoj 3. Však jazde a stojím na výhru. Povedzme si rovno. Si keď zoberiem dámu, ale stojím na výhru. No ale tu je dáma. Čo? Ja beriem dámu. Sakra. Brato na späť. Dáma B šach a potom silkrát. Dáma šach a potom zoberiem dámu. Jasne, to by mi videli, ale sme to nepotiahli v tom poradí. No kurvi ste. Sakra. Museli ste na tom dlho premyšľať. No dobre, počkaj, nemáš si tu ešte niečo. Vyhráme 3 chvíľku. Neviem, to už som, ja už som mal veľmi malo času. Ešte za čo si zahral? Dáma B6. A počkaj. Však keď vymeníš tie dámy, tak čo sa stane? Dáma G6, tak. Ale on nebude chcem meniť dámy. Tak tu či dám. Ej, počkaj, idem ešte. Toto by bolo takú... nepríjemné. Tak som išiel asi... Počkaj, nemáš tam ty veža F? Nemáš. Ja som ale tu. No ale práve. Ja si tam skúšal taktiku, hej? Nevychádza. Neboj, skúšal taktiku, ale... Nič ten pešiak, jak sa rozbehol láka, kým vás neho... Dva razy ťa nasral. To sa mi najviac páčilo. Ten kripel. Čo som hral? No počkaj, a keď zahraš, nebezpečne to, a čo ti tam hrozí primárne, a veže F8? Nie, nebudem pozerať. Keď chceš, tak to nie. Dáma G3 nerieši nič? Čo tu? B4 ti čo rieši? No tak to je šahamat. To je šahamat. Ak šahamat asi nie. Nie, kde máš mat? No aj, no... Tam... Obetujem dámu, že dôležite. Uhne sa šach. Preto ideme dáma G3. Nie, bože, tam nemáš čo. Nie, tam to je, vieš, no... Stále je to o tom kriplovi už asi 25 minút. Ale furt ho kryješ.
Ale ako kryť kripu a to není furt ako, že furt kryješ kripu. Ale urobáš tá, urobáš tá. Teraz išiel HP, čo sa mi nezdalo až také, že... Počkaj, ty si zahral tam aké 3? No. Čo, to je dobre? A HP ti zahral? No on mi chcel dať toto. No však by som nezdal do neho. Ale to je strašne pomaly, však ja za čierneho by som hral ináč, nie? A čo by si hral? Prehraš. By som ho tam ináč lúskal. Už to vysíš. Poro. Počkaj, vysíš. Nevysíš, to je potenciálna hrozba. Vysíš. Na tento šachtu? No však vežu si vylepší, veža najhoršie stojí, tak ako na čom? No však jasné. Veža je 8, čo na tom ťahu zle, hej? Nič. No však sa zasunieme, no. Zasunieš sa, hej? Ešte, to nemôže byť zle, hej? No a teraz keď ti tu zasuniem, a tam je šach. No však zasuň. A keď ti tu zasuniem? No ti zoberiem s koňom. A keď ti tu zasuniem? Čím? Dámou. Čím? Ale dobre, a však keď ja to... Tu už kone v tríde. Šach, tu na. No vymením dámy. Vymením dámy. Nie, dámy mi pomôžeš. Nevymením dámy. Dámy, nedámy. Na ten biznis sa vám môžem vykašľať. Tu idem. Po vymene dám kone v tríde. Tu idem namáť na F1. Nejaký F1. To ti zoberiem. To ti zoberiem vežou rovno. To zoberie veža asi. To ti rovno hneď vežou zoberiem a ti žiadny ma tam nekoná. My si mal taký pohľad do kúva. A už mám figuru. A už ani toho krypa nemusím kryť. Ty vežou zoberieš. Ej. Ale tak môže dobrať aj pešiaka. Moment, ešte tam nie je nejaký killing move. Killing move tam musím nájsť nejaký. Nie, že treba... Počkaj, tam musí byť začiatok. Vy sa u nás chlapí rozjedol. Šach. Tam začiatok. Počkaj, tam začiatok. Dopredu a čo? Počkaj, tam musí byť začiatok. To ti zoberiem konem. Nemôžeš, ak keď už kráni ten kvot, tak nemôže byť. Konečne ho rozohrám. Počkaj. Ako by si mal vežu tu, hej. Tam musí byť čosi veľmi rýchle. No. Musí prišiel teraz, alebo už si to má došiak pláne. Nejaký killing move tam musí byť. No tam aj F5 môžeš zahrať. No počkaj. Tam má F5. Dám aj F5, ale on hovorí, že je F3. No. Víš čo, ale toto možno, že nebude zle. Tak. To je killing move. Ale je tam toto. Ale to je čo? To je nič. Objednávka na baganže. Tu je remiska. Počkaj. Jak remiska? Nie, remisky nebereme. Ale asi tu je remiska. Tuto vrať. A čo tam zase vidíš? Počkaj, tu je iné, tu je strelec. Sakra. To je vieža. No tak ja ti strelca vezmem, ak ho tam dáš. Mm-hmm. Ty schramznem a tuto ti schramznem. Čo ho tam nedám. Počkaj, tak otočiť celý časný, čo ho tam dáš. Počkaj, potom má strázať mi tak pešiakom význam, keď tam chceš strelca. Nikam nejdem, budem tu do rana. Máš to ešte? Koľko si mám malé času, čo? Rýchlo tu kvačkáš a dám aj v pete čo? Kvačka je hrála zástučaný. Počkaj, vlastne to kvoň sem strelec. Strelec sem, veža sem, hej? Ver. A toto? Dobre, čo je toto? No, a to už teraz aby znam ten tak sem, to už je nič. Nie. Nie, toto. Že? Ver, no, grill. Čo zahraš? No však ukáš. Pokriem. Čo mi hrozíš? Čím? Nejaký pofiderný šach? Myslíš, že nejaký pofiderný šach? To si ľahko pokriem. Pofiderný má to, aj. Pri najhoršom môže sa aj vrátiť na jazdic E1. To krásne poličko. No však sa... Zobla, pešiak a môže sa vrátiť. Strategicky. Odoperoval. Nepotenciálnu vodu. Dobrá, pešiaka. Tu spíňu, hej. Šarci. Tu spíňu, fakt, čo mám, čo. No teraz ti už oberiem. Nie, prečo tak? Tak. Tak. Ten nič. Ide na mat. Čím hrozíš? Vieš, ako jedno hrozí. Sakra, som si to šimol, jak z boku. Taký nenapadný ťah. Tak zahrám. H5. No, ty čo? H6. No H6. H4. A to zoberie H3. H3, no. Nie 4? Kašlem vám na konia. A však mat tam máš. Šahmat, dámo. Sorry, H4. A to je asi jedno, že? To je asi jedno. Nie, to dám na H4 normálne. No ale tak máš šach. Jak tam ujdeš? Šach. Šach. Ešte tam je na mora 4. No. Ale to je jedno, to už je jasné. Chcete hrať? No ale ukáž, ak si to hrať, po H5, prečo nedal? Nedal šach? To je vidlička. Ale H5 to sa mne tak dá pomaly. Pomalo to hral. To si sa ešte z toho nevidel. Nevidel tam nič rýchle, tak to hral pomaly. No. Ako ja. Tiež som nevidel nič rýchle. No a ty si ho mal teraz doraziť. Už si ho mal potresať za to, že to hral pomaly. On sa ti vyšmykol a ty jemu? Prečo nie? On je lepší hráč, no. Ja už som mal časovku, už som nevidel, že čo tak tu hrať. Tak ja nevidel z F3. Ale počkaj, kráľ je tu. Toto je, toto
Počkaj, môžeš aj vúce tam rozdíle, ale on nebol. A ne, ináč toto H5 nebolo až také, no bolo to celkom šikovné. No toto mi som samozrejme videl, že mi hrozí. Je tam jazdec F3, aby tam nebolo. No alebo rovno si spravíš výfuk. Jazdec F3 a čo? Jazdec F3 nie je dobré, Barťo. No to zoberiem. Je dôležité, ale... Možno, že je dobré. Začnem stadiaľ čechrať, hej, tu. A ja začnem čechrať. Ja som ťahal dama G5, to už som mal málo času. Dôležité je... No počkaj. S úmyslom ísť sem dávou, alebo sem... Dám ti šak, no. Kvačkem. Kvačkem. No čo máš, väčšňák, či čo? Jaký väčšňáček? Na mat idem, nie? Ukážem na tvoj väčšňák. Viečňák. Nie, musíme ich zostriť do... On čaká, že ideme na kraj, pojme do stredu. Čo s tým urobí? Ako na to zareaguje? Snad nie. No ale tak tu už... No a považia D8, či je 8? Čo už tu chceš potom? Nie, to poďme radšej. Tam skoj. Máš šach, ideš tam? Hej. No to tiež nie je dobré. To ťa začnem čechrať, neviem či ani tak. Čechaj. Či nie už tu, či nie? Aj to ide, tu ti hrozí mať. Ale to obetovať nevadíš, tak... Ale to by obetoval. Nemôžeš ísť na F2. No dobre, tak idem dole. Nemôžeš ísť na F2. Tak idem sem teda, no. Sníš, že naše, tak zraz si nemôžeme ísť na F2, čo? No počkaj. Ale tak minimálny titul môžem... Nie! Začiaľ aspoň jedného do pešiakov. Daj ma späť. Počkaj, kde je strelec? Prečo nie veža E8? Kde je strelec? Jeden, druhý... Veža E8 pomaličky. Veža E8 má pomaličky hráže, čo? Strelec je na F7, nie? Hej. Nie, na E6 je. Tak ako je jednoznačne tam pozíšne, to je lepšie. A kto? Čo vám teraz hrozí? Teraz si výfuk, či? Čo vám hrozí? A však nič, iba nejaký mat. Na však na maty nehráme. Čo tam chceš? Sebe 4 nejde. Ale to koniec nepatrie na kare šachovnice, veď to hoďme aj deťom. Tam je dobré. Počkaj, tam má nejakú hrozí. A však to ti dám túto šach. A túto nebudeš mať mat. Za chvíľu. Ukáž. To už toto si ukazova, to už je také, že... No. Ukáž mi, že bez skákať, no. Že ukáž mi, že bez skákať. Nie, tam už bolo, hej. To už je na úterak. Už ťa načechral tam riadne. To asi dámy vymením. On ťa začal obracať aj zo zadu, aj z boku. To už je hotovo, či? No hej, beriem. Čím? Však pešiakom, nebolo také zlé, lebo to som sa z najhoršieho Vysral. Vysral. A ten koň nemá kam ísť momentálne. Dobrem ti sem na G6. Môžem ísť na G6, presne tak. Fuck. Na G6 to najviac bolí. To bude bolí. Bobula to najviac bolí. Šach. No, tak ešte aj pomáha. Čo ti pomáha? Však aj tak idem sem. No. Počkaj, je tam. A ide verujem bežakov. Pešo žrú. No, doma tu. Tohto šajm ťa. Tohto si vezme, aby som tohto držal a tohto napadal. No. Ja som už aj vidieť, čo nezožereme, nie? No, ale on tam má tiež svoje, kôň B6. To asi zoberiem. Dôležité, že sa nemám kampónu s kráľom, ale nemám bielu pôvodného strelca, takže... Ale toto je ešte také, no. Čo to bude? Nič to nie, to je jasná výhra. No jasne, to je jasná výhra. To je skoro dámo. To už ani nepohrávam. Čo robíš tam? Môžem sa toho ale ukáž, ak si to hral tých po H5, čo si dal po H5. Ty si nedal, ne? Ja sa si nechal na E1, nie? Ja som tam mal málo času. A už si na ňu kvačkal. Už sa mi to nezdalo. No, tak už. Som bol zmierený s tým, že to bude asi zle. Ty si dal dama G5. Ja si dama G5. No to tiež nebolo, že ešte si ho zmatovať, a on čo zahral? G5. No on mi dal šach. Aha. Už si konečne ešte tým jazdcom, či nie? Jazdec F3. No. A teraz potiahol s H3, čiže som teda kúkal, že čo to je. No tak to už ho zmatuješ, nie? Asi nie. No ja ho nemám kde zmatovať. Však tu mu dáš mat. No ale jasne, že tu tebe tu hrozí dvojťahový mat a... No hrozí, no. Ja ten taký dá šach, no a vidíme. Tu, vežou šach a dole mat. Vidíme. Všetko vidím, čo to bolo taký, že všetko vidím a mal jednoťahovú výhru a on to ešte podielal. Pajebal. Vieš, aj 7 nestačí, čo? Krám do pedu.
To som zranil. Nechám ti. Ale... Čiže zobrať, to by zobral väžov. A to je mat, čo? No to neškodíš to. By si kvačkal. To by si kvačkal. Tu najkrajšiu... Toto? No to som myslel, a to ti je väža patrí. Je to isté. No nič, no tak tak, poď. Pakaži. A teraz zatiaľ toto, či čo som vtedy nevidel, keď som to... No, tenkrát. Prosím? Dáma. A čo? Dámové. A čo? No však dámov, však. Počkaj. No čo ti hľadá metri, či čo? Však dámové. Čo je však? Ale nosíš, no? No musím ho hovie. No. A prečo mi dole? No tak veža krát. Nemáš to kryté, no dobré. Nie, tak pokryjem si principiálne. Však? No však, však tak sme to hrali. Má kvalitu viac. Kúľu ma toto spočítal. Má kvalitu viac a vieža... Takto sme to hrali. No už som x pešiakov naviac. No však takto sme to hrali. Dámakrát. Aj tak už je to hotové, podľa mňa. No je to. Potom tento mu viedol. Když ten Dečkovi, čo si ho nezobral, Jano, Žiaško. Kedy sme ti to už vraveli? Ja som ho nemohol ani... No, mohol, ale to by nebolo dobre. No, ja viem. No a ďalej čo? No nič, tu už som no, si dal pár šachov a... A koniec, ja? No, tak to ja mám toho kráva holého, nie? Ako ten kráva nie je hoj, keď je pred ním dáma a väža. No, čo, hej, ale však ako keď to chce vyhrávať, tak s ním čo? Máme miesko? Odošli, panovicu. Hej. Čo si myslíš? Slovan Podbrezová 2-1 a Trenčín vyhral doma s Dunajskou. Čiže Trenčín je prvý. Ale takže a Žilina hrá zajtra a toto už. Dohrávku vlastne v Ružomberku, čo nie ja som sa vrátil, okay. Toto mi hrozí. Nemám kde umieť. Kde chci zaujímať? To už je to. To je možno ešte lepšie, také trošku viacej vlastne. Jeden šach. Daj si šach. To je posledný, ktorý som si dal. Posledná. Predposledný, no. Nejaký tento. Ale už tu ti hrozí šach. Ja to vidím. Tu ti hrozí, no takže to. Oh, to by bol hotové ten kontr. Vidíš to, keby si bol hneď na začiatku otvoril a konzervu, tak... Ale vidíš to, ten kontr bol na poslednej lajne, mal tam pokor celú hru. Nemusel sa trápiť.